Takže toto je ukážka takého núdzového spôsobu, ako prekladať XML súbory, ktoré majú šialený zdrojový kód a ktoré sa nedajú prekladať žiadnom inom prekladateľskom nástroji práve kvôli tomu šialenému zdrojovému kódu. Spôsob alternatívny, núdzový, vyzerá asi takto. XLM súbor si cez pravý klik otvorím vo Worde. A pomocou klávesovej skratky Windows šípka doľava si ho uložím na ľavú stranu monitora. Potom si otvorím XML dokument, ktorý chcem preložiť, zase cez pravý klik a otvorím si ho v programe Notepad++. Ten si zase pomocou klávesovej skratky Windows šípka doprava uložím na pravú stranu monitora. Takže teraz na ľavej strane monitora mám Word a na pravej strane monitora mám originál XML súbor s tým šialeným zdrojovým kódom, ktorý treba prekladať. Nájdem sa prvé slovo Röster v XML dokumente. Čiže vyhľadám si slovo Röster. Našlo mi ho, tu na je to slovo. No a tu na ho iba preložím. Röster by mohol byť nejaký pražič, nejaký rošt, nejaké pražiace zariadenie. Preto, lebo toto je iba ukážka, tak to nemusím preložiť presne. Takže preložím to ako pražiace zariadenie. Pražiace zariadenie. Dobre. Ďalšie slovo je Schauglas. Vyhľadám si toto slovo, Schauglas. Vidím, že to je tu. A ešte aj tu. Tento program Notepad++ má tú výhodu, že keď označíte jedno slovo, hneď vám označí aj ďalšie výskyty. To znamená, že vidím, že mám tu a tu Schauglas. Schauglas znamená priezor, tak to hneď preložím ako priezor. No a hneď to dám aj sem, priezor. Hotovo. Ďalším slovom je position. Takže hľadám slovičko position. Keď mi je nepraktické takto rolovať týmto šialeným zdrojovým kódom, tak si ho proste dám vyhľadať. Našlo mi ho tu. Vidím, že je toto slovo, ktoré hľadám, preto, lebo ďalším slovom je Bezeichnung, to je tu. Zase Schauglas a tak ďalej. Takže position znamená pozícia. Ďalším slovíčkom je Bezeichnung, čo znamená označenie. Takže toto Bezeichnung napíšem. Označenie. Artikel numer znamená číslo artiklu. Takže číslo artiklu a tak ďalej. Čiže takýmto spôsobom alternatívnym, núdzovým môžeme prekladať XML súbory, keď sa nedajú prekladať v žiadnom inom prekladacom nástroji. Samozrejme, že keď to celé preložím, tak to uložím a preklad je hotový.